asi počuli ľudia taký buzzword, že deep learning, že niečo také existuje. A ja sa tomu venujem už nejakú tú zimu. Čo ma k tomu tak viedlo, tak zhruba pred 3 rokmi vyšiel pomerne revolučný článok, keď vtedy ešte neznáma spoločnosť DeepMind natrénovali hlboké siete, ktoré dokážu hrať Atari hry na tom Superhuman leveli, niektoré z tých hier. A bolo to trénované metódou, čo sa volá reinforcement learning, učenie s odmenou po slovensky. A v podstate to spočíva v tom, že nejaký ten bot, ktorý sa mal učiť hrať tú hru, on nevedel nič o tej hre, iba sa díval, že aha, vidím toto, urobím toto a dopadne to takto. A nejak si to musel dať dokopy, jedno s druhým, a po niekoľkých, ja neviem, povedzme po 500 hrách, dokázal vedieť správne reagovať. Ja by som možno pustil video, ako som ja natrénoval svojho bota. Potom vám to aj naživo môžem ukázať, keby niekto chcel, lebo akože to pozerať futbal zo záznamu, tak to som cesto v oblaku natrénoval. Tí, čo majú biológiu, tak počtom neurónov je to asi 10 000 neurónov, ak pamätám ten slide. Mravec má asi 250 000, včela, tak tam už treba obraz spracúvať, to už je ťažké, tak tam je 500 000, myslím, neurónov. Také orientačné čísla. No, ale aby sme sa nehrali, tak nejaké zo života veci. Na Slovensku ešte nie a na tých cestách dlho nebudú self-driving cars, ale takéto rozpoznávanie obrazu, to je asi, čo si ľudia vedia najľahšie predstaviť. V podstate každý už má v mobile dneska to označovanie tvári na Facebooku, tak tam za tým je nejaký machine learning. A momentálne najlepšie, čo máme, je hlboké učenie. Ako, sú aj iné metódy, ale práve toto hlboké učenie dáva najlepšie výsledky. Tak, dobre, Tesla, ty stavili na self-driving cars. O Selin Fluid vám troška neskôr povyprávam, ale môžete si napríklad predstaviť takého asistenta pre nejakého lekára, že urobí vám, zoberie vám krv a teraz, dobre, tak ten doktor môže urobiť svoje rozhodnutie, ale môže tam mať aj nejakú umelú inteligenciu, ktorá mu asistuje, že mu odporúči, že napríklad týchto 10 chorôb je zrejme najpodozrivejších z tých výsledkov, aké mám. No, vyhľadávanie v Google, machine translation, to sú rekurentné siete, to o nich moc nechcem hovoriť, rozpoznávanie obrazu, každý telefón má dneska Facebook. No a taký ten najvyšší level sú teda tí boti, ktorí sa sami učia hrať, že my ich neučíme tak, že im ukazujeme nejaké príklady, ale my ich učíme tak, že ich trestáme a odmeňujeme. Ale ten samotný postup oni musia nájsť sami. No takže kto by chcel, tak DeepMind má momentálne najlepšie články. Kúpil ich Google, ale až potom, keď Google vlastne zlízol smotanu. Keď už vedeli ako na to, tak ich Google kúpil. A Boston Dynamics, tí robia skôr hardware. Prečo deep learning, respektíve ako sa to robilo za starých čias? Takže za starých čias, tak tu máme nejaký príklad, že chceme vymyslieť nejakú škatulu, ktorá robí klasifikáciu, tak povedzme, že detekuje, že rozhoduje, že či na vstupe máme auto, alebo nemáme auto. Taký jednoduchý príklad. Tak za starých čias to bolo rozdelené na dve časti. Extraktor príznakov, obvykle pilný piežďak, ktorý chudák celé tie roky vymýšľal, že aké príznaky by boli najvhodnejšie pre tú danú úlohu. No a keď sa zmenila úloha, tak chudák zase si musel lámať hlavu, že aké príznaky. Tak to je inšpirované od prírody. Všetci máme slimáka v uchu, či jak sa to tam volá. A ten robí čo? No, Fourierovú transformáciu. Tak to je jeden z takých krásnych príkladov extraktorov príznakov, že tá Fourierovka je napríklad veľmi dobrá na spracovanie signálov. A na veľa vecí sme to aj uhádli celkom dobre a funguje to. Žiaľ, na tie aplikácie z takého reálneho života, že mám niečo zašumené, nejako krivoľako otočené, zle odfotené, tak tam nám to moc nefunguje. No a za tým extraktorom príznakov nasledoval klasifikátor, ktorý, keď ste dobre urobili tie príznaky, tak ten klasifikátor mohol byť veľmi jednoduchý. Mohol to byť nejaký lineárna regresia, mohol to byť nejaký fázy strom, mohla to byť nejaká klasická ifovačka. Deep learning sa tak do povedomia dostáva okolo roku 2012 s článkom Alexa Križavského. On, teraz som pozeral, ráno mal 39 000 citácií ten článok, v 2012 vydané. A bolo to prvýkrát, keď
niekto použil hlbokú neurónovú sieť na rozpoznávanie obrazu. A to je taká súťaž, býva to každý rok, volá sa to ImageNet. A máte za úlohu rozpoznávať, čo je na obrázkoch. A ten váš program má klasifikovať do jednu z 1000 kategórií. Čiže je to pomerne jemná klasifikácia. No a dočias Alexa Kryžavského bola tá chybovosť 26% bola chybovosť tými klasickými metódami. Prišiel Alex, droplo to o 10%. Hej, že dostal sa na nejakých 16-15% so svojou sieťou a odtedy proste sú zvalcované tie tradičné metódy. No, tak drmolintu o neurónových sieťach, tak každý vzorec znižuje pozornosť o polovicu, takže polovicu som odpísal. Dobre, neurónové siete sú inšpirované mozgom, inšpirované asi tak ako hollywoodsky film. 10% pravdy, 90% je vymyslené. Čo majú spoločné je, že výsledné správanie je dané emergenciou niekoľko tisíc, povedzme, jednoduchých nodov, ktorým hovoríme neuróny. Neurón, doma rad krabičky vyzerá takto, doma rad vzorce vyzerá takto. On má nejaký vstup, to sú tie X-y, tu mám tie oranžové, čo to je oranžové veci, to sú neuróny. A každý z tých oranžových neurónov má, čo to má, 5 vstupov. Hej, takže im ide od 1 do 5 v tom prípade. No a neurón má jeden výstup, ale to sa neľakajte, že ich to je viacej napojených, to je jeden a ten istý. No a celé to spočíva v tom, že my do tej veci hádžeme vstupy a dávame do toho očakávané výstupy a nejakou optimalizačnou metódou meníme tieto parametre, ktoré sa volajú, že váhy, biológ by povedal, že synapsie, a zmenou tých váh sa snažíme tú sieť dostať do toho stavu, do toho nejakého želaného správania. Čiže my vlastne vieme nejakým vhodným učiacím algoritmom natrénovať tú sieť napríklad na rozpoznávanie alebo hranie hier. V podstate my vytvárame nejakú funkciu na základe príkladov. My tú funkciu nevieme exaktne napísať, ale vieme ju natrénovať. Tu máme také základné rozdelenie. Toto sú inak full connected siete, lebo je to tu všetko nahusto prepojené, ale to nechcem vyprávať. Hej, ale keď mám, tie neuróny sa obvykle organizujú do vrstiev, je to čiste z inžinierských dôvodov, lebo v mozgu to samozrejme takto pekne nemáme prepojené, ale z programátorského hľadiska je výhodné to mať v nejakej pravidelnej mriežke. A skrátka, vďaka tomu, že vieme trénovať neurónové siete na grafických kartách, vďaka NVIDIA, čo máme asi 30 až 50 krát, viete, urýchliť tréning oproti počítaniu na procesore, tak je výhodnejšie to mať v nejakom pravidelnom gride organizované. No a táto sieť sa volá teda full connected. Tuto je sieť, ktorá má jednu skrytú vrstvu, tak to je shallow, to volajú. A keď máte viac ako dve skryté vrstvy, teda keď máte aspoň dve skryté vrstvy, tak tu mám 4, tak keď mám aspoň dve, tak už robíte deep learning, hej, a to je ten buzzword. Hej, čiže je to isté, čo toto, len mám viacej tých vrstiev. Momentálne najlepšie, čo máme, sú konvolučné siete, ktoré využívajú isté finty na zdieľanie váhových parametrov. A pokiaľ máte dáta, ktoré majú nejakú priestorovú súvislosť, a napríklad obrazok šachovnice, kde očividne rozhoduje, že čo je vedľa čoho, tak práve konvolučné neurónové siete v takých priestorových úlohách vedia byť veľmi efektívne, hlavne čo sa týka počtu parametrov, lebo oproti tomuto môžu mať až niekoľko tisíckrát menej parametrov. A študákom hovorím takú múdru vetu, ale ničím nepodloženú, že na trénovanie siete potrebujete aspoň 10-krát toľko dát, koľko máte parametrov. Ja, není to sranda. Štatistici hovoria, že počet parametrov na druhu dokonca. To je ešte krutejšie. Tak tu je len taký prehľad, hej, že pred Alexom Kryžavským bola chybovosť rozpoznávania obrazu nejakých 26%. Prišiel Alex Kryžavský so svojou dizertačkou, hej, to droplo. Google Inception siete, tie tu nemám ukázané, ale toto už je superhuman. To už dosahuje lepšie výsledky ako netrenovaný človek. Ja som si to tiež skúšal a akože nedával som to moc. Nie je to také jednoduché rozpoznávať to, čo tam majú v tom datasete. Potom prišiel Microsoft s ResNetom, kde ukázal revolučnú myšlienku, kde ten signál nejde iba medzi vrstvami, ale sú tam aj takéto bypassy porobené.
A vďaka tomu ukázali, že vedia natrénovať niečo, čo má povedzme 1000 vrstiev. Ale to len tak zo srandy ukázali. Samozrejme, taká sieť nemá praktický zmysel, lebo vám to pôjde 0,1 FPS. A to asi nechcete, ale ukázali, že vďaka tým bypassom vedia natrénovať aj veľmi hlboké siete. No a momentálne moje obľúbené a zatiaľ najlepšie, čo máme, sú DenseNet, kde tie bypassy sú už porobené tak, že nie ob jedna, ale ob všetky. A takéto siete si vystačia s ešte menším parametrom, lebo vedia recyklovať. Že to, čo už vypočítali, tak nemusia na novo počítať. Dobre. Teraz sa idem chváliť svojim perím. Tak najprv také hobby, hej, že tak line follower, to asi ľudia vedia, čo je, nie? Robot, čo behá po čiare, urobiť robota, čo ide po čiare, je ľahké, urobiť robota, čo ide po čiare rýchlo, je strašne ťažká úloha. A okrem takých tých blbostí, že na zatáčanie treba nejaké PID regulátory a toto tu nechcem rozoberať, je celkom dobré, na to už prišiel Schumacher, že na rovinke pridám a v zakrute brzdím. No a ten robot, on má vpredu 8 snímačov a teraz ako rozpoznám, že som na rovinke, ako že som na zakrute. Tak taká finta, ja to potom ukážem na videu, asi to môžem aj takto najprv. Taká finta je, že ten čiarový snímač vidí niekoľko po sebe idúcich hodnot, povedzme nejaký úsek 10 cm, že tak ako skener, vyrobí z toho takú matičku. No a to by mohlo ísť do neurónovej siete, ktorá rozpozná, že aha, som na rovinke, som v zakrute. No a podľa toho už viem ďalej radiť. Hej, toto bol skôr taký vtip, že vyskúšam, ako pôjde, tak skúsim pustiť. Ja by som to aj naživo doniesol, no ale času není, že? Tuto posúvam robota, toto sú tie snímače, čo vidia. Tu sa to transformuje do neurónovej siete, do takej 8x8 obrázku. A tuto vidíme rozpoznanie, tvar zakrutý. 0 je myslím ľavotočivá, 1 je mierna ľavotočivá, 2 je rovno v strede, 3 ľahko pravotočivá. A tak. No. To je skôr taký vtip, že aj do takéhoto malého mikroprocesora, ktorý beží na 72 MHz, má armové jadro, viete napchať nejakú síce obmedzenú sieť, ale viete, a konkrétne táto sieť beží 200 FPS. Bo naozaj, keď chcete ísť rýchlo, vy sa na tú čiaru musíte dívať rýchlo. No, dosť bolo rozkoše. Toto je už troška zaujímavejšia veda. Na našej fakulte v Žiline, na fakulte riadenia informatiky, máme takú výskumnú skupinu Cell in Fluid a skúmame tam modelovanie červených krviniek. Máte nejaký kanálik, kde sú prekážky, volá sa to, že mikrofluidické zariadenie, ako ja z tej biológie samozrejme nič neviem, ale dobre. A cez ten kanálik idú krvinky, no a úloha taká dlhodobá je rozmiestniť tam nejak prekážky tak, aby krvinky prešli a akési CTC bunky, čiže nejaká rakovina, či také čosi, aby sa tam zasekli. Takže urobiť taký filter na rakovinové bunky, čo v krvi plávajú. No a ako biológovia to vedia vyrobiť, ale je to zdlhavé a náročné vyskúšať to. A hlavne, keď rôzne parametre treba skúšať, tak my vlastne tak paralelne máme takú vetvu, že robíme simulácie tých krviniek. No a ono sa to počíta na superpočítači. Taký, čo, že 120 kg uhlia to spáli za deň, keď sa to preráta. Je to už staré Xenony intelácké, ale dobre, má nálepku superpočítač. A ráta to aj týždeň, 10 dní, týždeň, podľa toho, aká simulácia. No a prišli sme s takým nápadom, že či by sme nevedeli na jednej simulácii natrénovať neurónovú sieť a potom už tie veci, že rôzne počiatočné podmienky alebo nejakú zmenu geometrie toho kanála by sme skúšali v rámci tej siete, že ona by nám robila akúsi aproximáciu toho reálneho sveta a pomohla by nám vybrať, že čo je vlastne najvhodnejšie a až to by sa potom mohlo reálne testovať. Tak sme dvaja zatiaľ, čo to robia. No tak ja s mojou doktorantkou. V podstate tréning trvá asi 6 hodín a keď už to máte natrénované a vymyslíte si nejaké počiatočné podmienky, tak asi pol hoďku to ráta na notebookovej grafickej karte. Hej, ten tréning samozrejme treba na silnejšom železe,
opäť nebyť GeForce, tak čas je krát 50. Čiže hodiny krát 50. Hej, Intel 7, to je, to zahoďte, to je nič na neurónové siete. Čo je vstupom? Tak takto vyzerá ten kanálik v simulácii. Samozrejme, oni robia potom aj rôzne experimenty na kalibráciu od biologov, čo majú dáta, hej, že to není len také halabala, jak v nejakej počítačovej hre, ale naozaj sa snažia, aby to zodpovedalo realite. No a v našom programe je vstupom taká škatula, myslím, že sa to v múdrych knihách hovorí, že tenzor, kde dáme polohu bunky, ktorá nás zaujíma, a do minulosti sme vybrali, že 7 krokov do minulosti, lebo čo je to rýchlosť? Rýchlosť je derivácia polohy. Takže potrebujem vedieť aj nejakú minulosť, keď chcem vedieť, akým smerom sa to hýbe. A ešte tie bunky sa sem tam aj zrazia. Takže aj polohy ostatných buniek. Plánujeme podorábať ešte tvary tých prekážok v tom kanáli a také veci. No a tá naša neurónová sieť na základe tohoto, tejto škatule, sa snaží predpovedať, aká bude rýchlosť v tom bode. No a potom sa tá rýchlosť iba integruje, s tým dostávame polohu. Nová poloha sa použije zase na vstup, zase mi vyjde nejaká zmena polohy a tak idem dokola. Hej, ako keď sa predpovedá počasie. Robím predpoveď na základe predpovede. Takže je jasné, že niekde na konci sa mi to najviacej rozíde. Pre fajnšmekrov, nejaké architektúry neurónových sietí, čo sme teraz išli do Granady, tak po stupcoch sú rôzne neurónové siete. Z toho, čo mi nakecali, ako ja im moc neverím, že vraj toto ešte nikto neskúšal, že takéto v biológii robiť niečo takúto šamaninu, tak preto sme naozaj sa snažili vyskúšať pestré architektúry sieti, lebo keď neviete, že úplne neznáma úloha, to není ani obraz, ani nič, tak treba vyskúšať. Môžem pustiť video. Hej. Červené, to už jak teču. Červené je to, čo je pravda. Hej. Červené je ten ground true, že ako to naozaj vyšlo, čo je naozaj namerané. Modré je predpoveď jednej neurónovej siete a zelené je nejaká iná neurónová sieť. To som dal schválne, tam som dal 3 cez seba, aby ste sa zamyslieť museli nad tým, že čo sa deje. Momentálne máme troška problém s dátami, že vravím, vypočítať ten kanál trvá týždeň, a pre nás by bolo najlepšie, keby nám biológovia dajú reálne dáta z kamery a my si už urobíme rozpoznanie tých krviniek a vedeli by sme to tam dostať. Že ideálne by bolo úplne vyhodiť tú simuláciu, no ale tak videl som tie zábery, aké majú biológovia, je to také dosť nekvalitné, tak neviem, nebude to úplne jednoduché rozpoznávanie. Ešte nejaké výsledky, hej, tak napríklad nejaká takáto laboratórna sieta úplne pohorela, hej. Tie ostatné majú celkom dobrú chybu v predpovedaní tej trajektórie, ale toto sú už troška staršie výsledky, už sme sa dostali pod 2% s tou chybou, ale to záleží, ako to nastavíte, no. Tá sieť začína s náhodnými váhami na začiatku, takže to neznamená, že keď 5 razy pustíte tú istú sieť, že máte ten istý výsledok, hej, bude to troška lietať. No, moja srdcovka na záver. Tak toto by som chcel robiť, len nikto nerobí na Slovensku. Chcel by som strašne natrénovať sieť, ktorá by vedela hrať Go. A keď sa to nepodarí, tak aspoň šachy, ale to sa mi zase herný mechanizmus nechce kodiť. Momentálne som v stave supervised training, kedy som si zohnal databázu asi od roku 100, databázu majstrovských partií od tých nejakých cisári to vtedy hrávali, ale teraz to už môžu aj normálni smrteľníci hrať. Záznamy partií tých dobrých hráčov a snažím sa natrénovať tú neurónovú sieť tak, že vidí nejakú pozíciu a že čo by zahral majster. Zatiaľ som teda v tomto prvom kroku. Ten tréning jednej siete trvá asi 40 dní. Ako, fajn. Takže moc experimentov sa nedá urobiť. A potom ten druhý krok bude nechať dve siete proti sebe bojovať a nech sa navzájom zlepšujú. Čiže najprv sa predtrenujú na tých majstrovských partiách a potom sa dorazia. Toto už je otázka len toho, že kedy to vypneme.
Príklad, šachy, čo má Google, tak takouto metodou sa z nuly, že to len pravidlá vedelo, dokázalo naučiť za 4 hodiny hrať šach na takej úrovni, že ostatné konkurenčné programy, napríklad Stockfish, ktorý je vyvíjaný 10 rokov a je v ňom asi 200 rokov šachovej teórie, nemal šancu proti. Hej, za 4 hodiny len. Ale Google má troška iný hardware, tak ako oni si môžu dobro. Len tak ako ukážka, hej, tak tá sieť to už je jeden špek, 35 vrstiev, ako to je chore už toto, hej. Najhoršie, keď máte v kancli tú grafickú kartu a vám to tam pečie a vaša jediná starosť je, či sa dá otvoriť okno. Lebo ako toto, ako fakt to kúri 24/7, no a dúfam, že karta zhorí tesne pred vypršaním záruky, to by bolo akože ideálne. Tak, tu sú ešte potom nejaké detaily, hej, že čo vidí tá sieť, čierne, biele kamene, prázdne políčka a kto je na ťahu, hej, to je dôležité vedieť, aby, lebo keď neviem, kto je na ťahu, tak neviem, čo zahrať. No a ešte ten reinforcement learning veľmi stručne, lebo to by chcelo. Tak v podstate je to učenie sa na základe trestov a odmien pozorovaním nejakého stavu. Aha, vidím, strieľa na mňa, tak vyberiem akciu, vyberám nejakú akciu, napríklad utekam rovno na ňo, tak som skapal, dostal som reward -1 a učím sa z tých odmien. A toto je ten mechanizmus, o ktorom zatiaľ veríme, že nejak tak by sa aj človek mohol učiť, ale žiaľ, oproti človeku, tento tu potrebuje strašne veľa iterácií, strašne veľa opakovaní. Človeku stačí oveľa kratší čas. Že aby som to zhrnul, tak aby ma neobvinili, že som iba 2 zdroje uviedol, lebo to nejaká rigorovská bola taká, že málo zdrojov, tak tu máte také, čo som vyfiltroval za vás, lebo veľa odpadu sa publikuje a kým sa tým človek prelúska, tak väčšinou sú to knihy, sú to nejaký tutoriálik. Tak, myslím, že som čas ako tak vyčerpal, tak kto chce, nech sa pýta. Ešte môžem pustiť nejaké rozpoznávanie pomimo, kým sa budú pýtať. OK, tak prvom rade poďakujeme Mišovi za peknú prezentáciu. Dá sa to nazvať ako umelá inteligencia? No, tak sa to volá. Ale ja to radšej volám učiaci sa systém. Lebo psychológovia sa nezhodnú, čo je to inteligencia. To je sporný pojem. Ja mám radšej naozaj, že je to učiaci sa systém, to vieme rozumne definovať, ale ako inteligentné, že by to samo sebe si dávalo ciele, tam ešte nie sme. Super, mi sa páči. Inak neurónová sieť alebo počítač, ktorý už funguje na Go, je AlphaGo. Áno, viem. Snaží sa nejaká konkurencia, aby ho porazila? Ja sa snažím o to, že oni tam stále použili takúto klasickú kombináciu, ak poznáte, čo bolo v 97., keď Kasparov bol nabitý v šachu, tak to bola kombinácia brutálnej hrubej sily, že dokázal ten strom tých ťahov prehľadať, plus predpočítané pozície. A v Go sa nedá urobiť to prehľadávanie stromu hrubou silou, lebo priemerne máte 200 ťahov, v šachu je myslím, že 20 ťahov priemer na pozíciu. A v Go sa to nedá. Ale oni použili tú neurónovú sieť ako taký šikovný orezávač, že toto má zmysel prehľadávať a stále tam mali tie stromy. A ja by som to chcel bez nich. Ako určite na nich nebudem mať, lebo oni ma vytlčujú jednak ľudskými zdrojmi, majú tam proste celý manšaft a jednak vypočtovou silou. Ale je to zaujímavé. Nejaké ďalšie otázky? Ja, znači to je dobré. Tak tu mám, aby som z chodníka nespadol napríklad. To je konkrétne Go či machine learning ako taký. Tak viem si predstaviť, že napríklad minimálne po tých diaľniciach, čo vodiči zaspia radi, takže tam minimálne na tej diaľnici by tie auta mohli takmer 100% jazdiť bez šoféra. Viem si napríklad predstaviť, ako to mi chýba napríklad, že nejaká umelá inteligencia v chladničke sa sama naučí, že čo jedávam, kedy jedávam a príde mi e-mail, hej, míňa sa ti mlieko, bež nakúpiť. Že sama na to príde. Nie, že si to tam... Sama to objedná a sama ti to dojde. No, to už je level pre takých, že... Tak... Ja by som to nepotreboval, ale mám kamaráda, čo má inteligentný celý byt. Hej, že... Tak to už je vec toho, že ako sa na to... Kamaráda, ktorý je inteligentný. Určite. Nejaké ďalšie otázky?
je aktuálne limit na rozvoj nejakého machine learningu hardware? Je. Je. Problém je, že náš mozog, ak by som to povedal, že náš mozog má riedke prepojenia neurónov. A proste nejak evolučne sa to vyvinulo do tej podoby, že nemusí to byť hustá sieť. Že stačí mi pár neurónov, ale vhodne prepojených. A toto nevieme počítať na grafických kartách. A že my vieme počítať len tie husté výpočty v nejakých pravidelných mriežkách. Ako ono sa to dá vyifovať a preskakovať, ale je to výpočtovo veľmi neefektívne. A toto je jeden problém. A druhý, už video skončilo. A druhý sú ohlásené startupy, že priamo bude čip, ktorý nebude programovateľný, ale bude mať natvrdo zadratovanú neurónku z dôvodu spotreby a ceny. Hej, že už máte natrenovanú sieť a proste ju tam nahodíte. Ja som sa chcel spýtať, že prečo sú vlastne tie grafické karty také dobré a nie normálny procesor? Aha, dobre. Tá neurónová sieť sa skladá z veľa neurónov, ktoré sa dajú počítať nezávisle. I9 má, ja neviem, povedzme 30 threadov, vymyslím si, hore dole 50 nerozhoduje. Má povedzme 30 threadov, má I9. Takže viem, ak to mám dobre nakodené, 30 neurónov naraz počítať. 1080 má 3800 jadier. Takže ak to mám dobre nakodené, tak keď idem dva vektory sčítavať, ktoré majú 3800 prvkov, tak to viem urobiť takto na jeden takt. Ak to je dobre skodené, hej. Obvykle ako, tam sú limity pamäťov, hej, tá predsa tá DDR5 je slimák, ako. Ale tam je to aj kvôli tomu, že keď máš programátorom Python, optimalizovať ten výpočet, keď to pri procesore máš? Áno, tam je aj cache, áno, na grafické karte, áno, pravda. Na grafické karte môžete povedať napríklad, že tieto dáta chce mať v cache pamäti. To sa na procesore intelovackom nedá. Áno. Začínajú tu padať slova, ktoré nerozumiem, tak toto diskusie zastavím. A nejaké ďalšie otázky? Stále mi to uniká, že na čo to je dobré. Čo je grafická karta, že to je krásne, pamäť, že na čo to je dobré. Ja si myslím, že odpoveď, že človek sa dostane v noci sám autom, aj keď miesta vie šoférovať, je celkom užitočná, ne? Dobre. Ja mám ešte jednu otázku, potom na pokoj. Nech sa páči. Bola to otázka, že či je obmedzenie hardware, ale ja si skôr myslím, že či nie je obmedzenie naša schopnosť pochopiť ten proces a spôsobom a vlastne správne na to, čo máte na to. Že vlastne teoreticky počtová sila by aj bola, ale že či vieme dostatočne pochopiť samotný ten proces, ja neviem, to učenia a správne naprogramovať algoritmus, ktorý by bol schopný sa prispôsobiť. Ak je to otázka, ak tá otázka... Dobre. Ak tá otázka vedie k tomu, že či sa neurónové siete budú učiť tak ako ľudia, tak toto je, tam je veľká priepasť. Áno, neurónové siete sa vedia učiť, vedia predvídať, vedia extrapolovať, ale robia to úplne inak, ako to robí človek. Ale nemám niekto úplne abstraktnosť, ale skôr tak, že či si vie nastaviť a obmedziť určité parametre, alebo iba to, čo vnúť zaučiť. Ona je schopná správne reagovať aj na vstupy, ktoré nikdy nevidela. Je to dané tým, že ten priestor má ten vstupný priestor má nejaké rozumné správanie a vie nájsť napríklad v tom rozpoznávaní obrazu nejaké známe súvislosti, že aha, toto si dám dokopy a je to banán, aj keď som v živote taký banán nevidel. Vlastne preto počas tréningu tie dáta sa rozdelia na dve skupiny, na trénovacie a testovacie, a oni musia byť úplne disjunktné. Čiže tie testovacie tá sieť vlastne nikdy nevidí na tréning, my na nich len testujeme, že či dobre zovšeobecňuje. Lebo darmo môžeme urobiť sieť, čo sa nabifli, ale potom, keď uvidí niečo neznáme, tak dá zlý výstup. Takže vie. Dobre, takže poďakujeme Mišovi ešte raz za super prezentáciu.